Vaša stránka sa nezobrazuje na Google, tak poďme sa pozrieť na jednoduchú vec, ktorú si môžete overiť, či náhodou problém nie je tam. A tento problém sa často nachádza potom, ako vám niekto vytvorí stránku a zrazu sa proste nezobrazuje vo vyhľadávačoch. A je to kvôli tomu, lebo je tam taká fajočka, ktorú niekto zabudne odškrtnúť. Takže poďme sa pozrieť, kde ju nájdete a ako to overíte. Prihláste sa do svojho WordPressu. Takže choďte normálne do WordPress stránky, dajte /wp-admin. Keď sa prihlásite, tak choďte do nastavenia a choďte do čítanie. V rámci čítania je tu taká kolónka, také políčko, že viditeľnosť pre vyhľadávače a v rámci tohto políčka je tam možnosť zaškrtnúť, vypnúť indexovanie vašej stránky vyhľadávačmi. Je tu v podstate napísané, že tam pridá sa tam kód robots, no index, no follow. To znamená, že dáte signál tomu, že nech vyhľadávače ako Google a ďalšie tam v podstate nechodia, nepozerajú sa na to alebo neindexujú to. No follow je vlastne o tom, že nech nenasledujú tie linky, čo tam nájdú na tej stránke a neprenáša sa tá sila toho link juicu. A samozrejme, tieto vyhľadávače to akceptujú, ale nemusia, ale väčšinou to akceptujú. To znamená, že je to pre nich iba nejaké odporúčanie, nemusí to byť ako kebyže sveté pravidlo, to si môžeme povedať inokedy. Každopádne pre ako basic základnú informáciu stačí, že toto nemôže byť zafajknuté, keď chcete, aby ste sa zobrazovali na Google a podobne. Keď to zafajknete a dáte uložiť, to znamená, že už sa nezobrazujete, alebo už sa nebudete zobrazovať a nebudete sa indexovať. A pokiaľ sa indexujete a zaškrtnete to, tak sa môže stať, a aj sa to v podstate asi stane na 99%, že tie pozície vám začnú pomaličky klesať. Aj keď ste mali tie pozície dobré, tak oni môžu vyblednúť v rámci Google. A teraz, stala sa taká vec, že prišiel pán na SEO konzultáciu a hovoril, že platí už rok SEO jednej veľmi známej slovenskej agentúre, že tie faktúry sa hýbu okolo 1000 eur a že žiadne výsledky. Že ani objednávka, ani výsledky, ani návštevnosť, že absolútne nič. Tak som sa pozrel do jeho webovej stránky a zistil som, že na tej webovej stránke tým ľuďom, čo platia za SEO, tak posledné prihlásenie bolo niekedy spred pol roka. To znamená, že rok platí, z toho pol roka na stránke nikto nebol. A teraz nebudem hovoriť o tom, či tá práca bola zlá alebo dobrá, každopádne to, čo som videl ja, tak bola zlá, ale ja netuším, na čom sa dohodli, ale za 1000 eur budget mi to príde, že by tá práca mala byť dobrá. A to, čo som tam ale našiel ako prvú vec, keď sa to overilo, nemal som prístup ani do Search Console, lebo klientovi ich nedali a dokonca nemal prístup ani do hostingu, to je absolútne vedľajšie, to je už skôr taká z môjho pohľadu neetická taktika v rámci manažovania klientov. Ale to, čo bolo podstatné, tak podstatné bolo, že tuto svietila fajočka, že vypnúť indexovanie vašej stránky vyhľadávačmi. To znamená, reálne sa stalo to, že ten klient platil rok okolo 1000 eur mesačne a absolútne, že nemal stránky ani indexované, z čoho samozrejme šťastný nebol. A keď som mu to povedal, ukázal na SEO konzultácii, tak skoro ho tam vyvrátilo a bol, že poriadne, ale poriadne nahnevaný. A čo sme spravili? No, spravili sme to, že sme tú fajočku dali preč, dali uložiť zmeny. A v tom momente to bolo to jediné, čo som mohol pre neho urobiť, lebo nemal prístupy do Search Console, do analytiky, do ničoho. Mohli sme len pozrieť tú webovú stránku a opraviť nejaké základné veci, čo sa týka sitemapy a podobne. Aj keď netuším, či tá sitemapa vôbec bola v Search Console, nebola. Je to vedľajšie. Každopádne treba si dať pozor, keď niekomu platíte, nech vám posiela nejaký zoznam toho, čo robil. To znamená nejakú excelovskú tabuľku, kde je minimálne tá URL-ka, čo robil, koľko vás to stálo tá práca a možno aj čo sa robilo, ale ja napríklad vyslovene, že nepíšem, čo sa robilo. To znamená, nepíšem, že pridal som H1, pridal som H2. Dávam napríklad len, ktorý mesiac, ktorý deň som robil ktorú URL-ku, som robil optimalizáciu na tej URL-ke a väčšina klientov to vidí na výsledkoch. To znamená, nemusím rozpisovať tým klientom, že dnes som zapol počítač a upravil jeden text, alebo upravil celý text, alebo pridal blogový článok a podobne. Proste je tam URL-ka, kde nájdú
to, čo som robil, keď je to blok, tak samozrejme to je jasné, pridal som celý blok. Keď je to kategória, tak je to úprava textu kategórie, štruktúry, prelinkovania, backlinkov, schéma a podobne. Dobre, to bolo z mojej strany asi všetko. Pokiaľ sa vám to páčilo, dajte like, dajte odber a pokiaľ máte aj vy nejakú zaujímavú skúsenosť v rámci agentúr a toho, za čo ste platili, napíšte mi do komentára, budem veľmi rád.